Trnave bývam a chcem tu aj žiť. Trnava je moje rodné mesto a vyrastá tu aj môj syn. Všetko, čo sa v Trnave deje, sa ma týka, ma zaujíma a snažím sa o to zaujímať a k tomu vyjadrovať. To, že Trnava rastie, rozvíja sa, nie je zásluhou jednotlivca ani politickej strany, ale je to výsledok limitov spojených s možnosťami, ochotou, financiami a ľahostajnosťou. A hlavne to posledné spôsobuje to, ako rýchlo alebo pomaly sa to, čo v Trnave ja ako Trnavčanka potrebujem, deje. Svoje pôsobenie v mestskom zastupiteľstve chcem zamerať najmä na pokračovanie v trende humanizácii sídlisk, obnovu verejnej zelene, tvorbu a možnosti nájsť nové malé parkové plochy. Chcem to použiť na to, aby sa označili chodníky, miesta pre cyklistov, aby sa zrekonštruovali staré detské ihriská, na to, aby tie nové znovu vznikali, aby sa zvýšil počet parkovacích miest. Vlastne to chcú asi všetci, ale ja chcem o to sa intenzívne zasádzať. No a ešte k tomu potrebujem vašu podporu a ten internet, ktorý sme slúbili, že v rámci splnenia volebných sľubov dáme každej domácnosti. Ak veríte, že v nastúpenom trende budem pokračovať, moje číslo na kandidátke Trnava Stred je číslo 12.